Milí diváci a poslucháči, ja vás vítam pri ďalšej epizóde Eric's Talk. Dneska výnimočne sme si vymenili úlohy. Ja som si zavolal Jana Hámorského na rozhovor o tom, ako by taká realitná fotografia alebo prezentácia tej nehnuteľnosti na portáloch mala vyzerať a ako sa tvorí. Janu, vítam ťa. Ďakujem pekne, pozdravujem poslucháčov aj divákov. Je to hosť kovaný, pretože o tebe je známe, že ty si dlhé roky ešte z éry minulej alebo z čias minulých pred 90. rokmi pôsobil ako fotograf, takže ušiel si veľmi dlhú cestu, čo sa týka fotenia a robenia videí. Skús ešte trošku aj ty stručne predstaviť. OK, tak ako si presne správne povedal, ešte z čias minulých, ešte z minulého režimu vlastne. Tam siahajú moje začiatky fotografa, ja som pôsobil ako fotoreportér v miestnom podniku služieb, tak toto vtedy fungovalo. Čiže tam som bol ako fotoreportér a neskôr aj kameraman, keď prišli tie prvé, neviem, či ty ešte také pamätáš, že VHS profi pásky, to je taká obrovská kamera na VHS-ku, ale robili sme v zásade komerčné natáčanie pre rôzne podniky a tak ďalej, čiže tú tvorbu reklamy. Bolo to ešte pred revolúciou, po revolúcii tieto všetky podniky veľmi rýchlo zanikli, takže sme si hľadali inú cestu. Ja som mal také malé podnikanie živnostenské aj s kamarátom, mali sme taký copy shop, plnofarebné kopírovanie a podobne. No a neskôr ale sme zistili, že to nie je celkom to, čo chceme robiť. On sa vydal svojou cestou, bol to právnik s vzdelaním, čiže išiel na advokáciu. Ja som sa zamestnal, robil som v rôznych sférach, najmä v logistike, doprave, cestnej, nákladnej. A takou veľkou okľukou dlhoročnou som sa potom vrátil k fotografii, keď som si povedal, že už asi v tých korporátoch ma veľmi obmedzujú tie mantinely a už som nemal ten pocit, že sa viem niekam posunúť. Tak som sa vrátil k fotografii s tým, že som hľadal ale nejaký priestor alebo medzeru na trhu. Niečo také, čo tu nie je, alebo čo by ma mohlo baviť, keďže stále som mal blízko k realitám, teda mám rád architektúru, dizajn a podobne. Tak som hľadal v tomto niečo, na Slovensku nič také veľmi nebolo, ale tak ako som googlil, tak som natrafil na také niečo, že realitná fotografia, najmä v Amerike. A to ma oslovilo, že wow, tak toto by sa mi páčilo. Keď som si pregooglil slovenský trh a vôbec tento stredoeurópsky, tu také nič nebolo. Vlastne ten žáner tu ani ako keby neexistoval. Makléri si fotili sami a vôbec ten realitný biznis bol ešte v takom nejakom inom položení, čiže nedával sa až taký dôraz na tú vizuálnu prezentáciu. Mm-hmm. Takže tak som sa vrátil, našiel som si túto medzeru na trhu a bolo to v roku 2015 a dodnes vlastne fungujem v tejto oblasti. Ty si zároveň aj majiteľ realitnej kancelárie. Z tvojho pohľadu aj ako makléra, už teraz to tak môžem aj nazvať, stále popri tejto činnosti, ktorú robíš, tak má podľa teba zmysel investovať prostriedky, čas z pohľadu toho makléra do prezentácie tej nehnuteľnosti, objednať si fotografa alebo nafotiť to profesionálom, keď máme teraz aj mobily, ktoré dokážu pekne fotiť? Ako definitívne áno. Zvyknem hovoriť, že keď mám pero, neznamená, že som spisovateľ, keď mám dobrý foťák, neznamená, že som fotograf. A na druhej strane tá potreba veľmi kvalitnej vizuálnej prezentácie tých nehnuteľností na portáloch, na sociálnych sieťach a vôbec všade, kde sa to dostane, je extrémne dôležitá a stále dôležitejšia. Je pravda, že dnes máme rôzne už platformy, umelú inteligenciu a tak ďalej, ktoré nám to zjednodušujú, alebo aspoň parciálne niektoré tie kroky v tom celom procese zjednodušujú, ale stále fotografa nenahradí. Ešte dnes tá umelá inteligencia nepríde nafotiť svojimi očami a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že kvalitný maklér, kvalitná realitná kancelária, ktorá sa snaží o to, aby jej služby boli na vysokej úrovni, určite nevynechá
z tohoto reťazca subdodávateľov. A takisto to robíme v našej kancelárii, ako aj tá moja cesta viedla po rokoch dodávateľa služieb realitným kanceláriám viedla k tomu, že nejak tak som mal ten aj pocit, že keď sa niekam ešte posunúť, tak skúsiť sklbiť tieto dve nejaké svoje cesty, že tú cestu dodávateľa služieb pre vizuálnu komunikáciu s dodávateľom služieb vyslovene predajných. Čiže rozhodol som sa založiť si realitnú kanceláriu a aby sme mali aj nejaký odborný základ, tak sme išli cestou kúpy franchízovej licencie od Remaxu. Ja sa ťa skôr pýtam na to aj preto, že ja ako maklér, ktorý si teda od začiatku svojej činnosti zakladám na tom, že fotku alebo tú vizuálnu prezentáciu by som nemal robiť ja ako laik, ale skôr niekto, kto je odborník v tej branži, tak som si ťa vždy tak najímal, teda potom sme nadviazali aj... To bolo ešte v minulosti, keď si nebol v mojej kancelárii. Keď som nebol v tvojej kancelárii, áno. Čiže objednával som si vždy tie služby, lebo videl som na tom trhu aj ja, keď som sám kupoval nehnuteľnosť, že s manželkou napríklad, že sú rôzne nafotené. A to som povedzme aj nefungoval vtedy ešte ako maklér a už som tam tie rozdiely videl. Ty si hovoril, že od nejakého 2016. zhruba sa venuješ tejto činnosti v rámci realitnej fotografie. Už vtedy sme mali aj mobily, mali sme rôzne iné možnosti, zrkadlovky, nie je to taká veda si ju kúpiť samozrejme. Jasne. Ale na tých portáloch stále tá kvalita aj teraz, ak mám byť úprimný, keď zastupujem tých kupujúcich, tak vidím, že nie je. Jednoducho posielam im ponuky alebo ukazujem im ponuky, ktoré sú aj v dnešnej dobe stále zle nafotené. A to teraz nemyslím len nejakým samopredajcom. Často aj tí samopredajcovia práve naopak investujú možno tie prostriedky do toho nafotenia, ale ty vidíš nejaký posun za tie roky, ktoré si na tom trhu, že by sa to zlepšovalo? Určite áno, ten posun tam je dramatický, ale stále nedostatočný. Tak ako hovoríš, na tých portáloch je stále veľmi veľa tých nehnuteľností, ktoré sú zle prezentované alebo nedostatočne. A tým nemyslím len to, že má zle nafotené, povedzme, ale nie je tam tá komplexnosť. Ja si stále myslím, že pri každej jednej nehnuteľnosti na tom portáli by mal byť, okrem fotografie, ktorá je základom, by tam mal byť aj pôdorys. A ja úplne žasnem, že bežne ten pôdorys tam nie je. Čo ja si myslím, je úplne základná informácia, ktorú by ten spotrebiteľ kupujúci mal mať. A dneska už samozrejme video. Ako vieme, že video vládne všetkými platformami, sociálnymi sieťami. Je to emočné médium, čiže vie vzbudiť ten záujem. Je to geniálna vec. Ale stále si myslím, že to je iba doplnok. Základom je fotka. A potom idú tie add-ons, idú tie pôdorysy, idú, ja neviem, či už možno virtuálny staging v prípade holobytu alebo pôvodného stavu a samozrejme video a v neposlednom rade virtuálna prehliadka, či Matterport alebo nejaká iná platforma, ale najrozšírenejší je Matterport. Tak vidíme to aj na tých číslach sledovanosti, či už aj tie virtuálne prezentácie, kde tie čísla chodia, že tí ľudia si to otvárajú, pozerajú to. Pár rokov dozadu, keď sme mali COVID, tak to bolo ďaleko navštevovanejšie a využívanejšie. K tomu sa ale vrátime, podľa mňa. Dobre. Ja by som sa možno pozrel na to, že kde sa tá fotografia, video nachádzalo v čase, keď si prišiel na ten trh a kam sa vyvinula dnes, a tam sa dostaneme možno aj k tým technológiám, ktoré postupne prišli na trh. Viem, že pri fotení nehnuteľností alebo všeobecne architektúry sa používajú aj rôzne špeciálne technológie. Používaš niečo z toho aj ty? Áno. Takouto možno najčastejšie používanou vychytávkou alebo odlišnosťou od bežných žánrov fotografických. U nás, u tých, ktorí fotíme nehnuteľnosti architektúru, sú tie tzv. Špeciálne tilt shift objektívy, ktoré umožňujú zmenu perspektívy. To mám aj v iPhone?
V iPhone to nemáš, máš to v rôznych softvéroch, ktorým to ide softvérovo. Cieľom je, alebo teda to vlastnosťou toho objektívu je to, že vie vyrovnať zvislice, čiže tie zvislé línie, keď fotím vysokú nehnuteľnosť a nemám dostatočný priestor na to, aby som sa odstúpil, aby som ju odfotil rovno, tak sa stáva to, že výsledná fotografia je taká, že tá nehnuteľnosť padá, pôsobí to veľmi zle. A nie je veľa možností, ako to skorigovať. Jedna možnosť je samozrejme softvérovo, ale zreže to príliš veľa pixelov, degraduje kvalitu tej fotky. A druhá vec je odfotiť to z dronu, ktorý sa dostane vyššie a dostane sa niekde do stredovej osy tej nehnuteľnosti a odfotí ju pekne, perspektívne, správne. Ale aj ten dron nemusí mať možnosť kam ustúpiť, alebo je to v mieste, kde je zákaz lietať, alebo proste rôzne iné obmedzenia pre drony. Takže toto je jedna taká špecialita, ktorú určite používam a tá veľmi významne prispieva aj ku výslednej vypovedacej schopnosti fotky aj v interiéri, pretože môžem si dovoliť fotiť z väčšej výšky a vidím na stôl, vidím na kuchynskú linku, ale zároveň vidím aj podlahu a nevidím strop. Takže štandardným objektívom, keď chcem vidieť viac podlahy, tak musím ísť nízko, ale to už je taká žabia perspektíva, nie je to celkom perspektíva ako ja, keď stojím, vidím tú nehnuteľnosť. Čiže preto tieto objektívy majú veľký zmysel, či v exteriéri alebo v interiéri. Ja tak evidujem, že bol taký boom medzi maklérmi v minulosti, keď naozaj prišli do tej miestnosti, čupli si a odfotili ju a snažili sa, ak to bola menšia miestnosť, tak nabrať väčšiu perspektívu, že tu metráž. Dokonca som mal aj klientov, niektorých maklérov, ktorí ma nútili k tomu, aby som išiel úplne nízko s tým foťákom a to proste mne je proti srsti. A s takými maklérmi alebo s takými klientmi som sa rozišiel, lebo keď máš pocit, že to vieš robiť lepšie, tak si to nafoť sám, ale ja sa nepodpíšem pod takú fotografiu. Len dokončím to, že jasné, ja chápem, že tam musí byť tá podlaha, nemá každý ten objektív takéhoto typu, ale aj tam treba nájsť tú hranicu. Proste nie úplne dole. To nie je náš prirodzený pohľad, nie je to naše videnie tej nehnuteľnosti. Nikdy sa takto nepozerám predsa. Ne? Skôr mi tam príde také umelé alebo prvoplánové zavádzanie toho kupujúceho v tom, že tá miestnosť je väčšia, než v skutočnosti je a keď prídeme na obhliadku aj s tými kupujúcimi, tak často sme prekvapení, že čo vidíme, čo nájdeme, lebo nie je to niečo, čo by úplne zmizlo z tej inzercie. Jasné. Menej skúsený fotografi to, alebo neviem, či to je cieľ. Niekto to berie aj ako cieľ, niekto to berie ako svoju cestu vizuálnej prezentácie, takže... V tom prípade beriem, je to kreatívna činnosť. Tak. Takže, ale ešte na doplnenie sa pýtaš, že vlastne kam sa to posunulo, tak... Určite ten samotný postproces prešiel veľkým vývojom za tých 11 rokov, čo robím vyslovene tento žáner. Tento žáner sa ešte vo vnútri delí na fotenie pre nehnuteľnosti na predaj a potom fotenie interiérov pre dizajnérov, pre developerov, hotely, biznisy rôzne. Čiže to je tá iná odnož tejto realitnej fotografie, tam sa fotí iným spôsobom, tam sa všetko dosvetľuje, to je ten spôsob flambient, kde sa kombinuje flash a ambient a tam ani ten výsledok nie je častokrát dôležité, čo je za oknom na tej výslednej fotke, lebo tam sa sústreďujeme na nejaký dizajn toho interiéru. Kdežto v tej našej branži, ktorú hlavne fotíme my, alebo ktorej pôsobíme, to je tá listing fotografií, tam je dôležité, aby aj za oknom bolo vidno. Hlavne, keď je tam záhrada, detské ihrisko, príroda, čokoľvek. Chceme to mať vyvážené, chceme mať vysoký dynamický rozsah na tej fotografii, aby naozaj bolo ten interiér presvetlený dostatočne, aj keď je to nejaká otvorená miestnosť z tej hlavnej miestnosti, aby aj tá bola presvetlená a aby všetko, čo je za oknom, bolo takisto exponované ako vo vnútri. Predpokladám ale, že aj tá prvá kategória toho fotenia tých hotelov a podobne je aj časovo náročnejšia. Je. Tá príprava je úplne niekde inde. Áno. To by sme asi pri tých bežných nehnuteľnostiach toho majiteľa príliš nepotešili. A ani to nemá zmysel možno pre toho makléra tá cenovka, ktorú by za také fotenie dostal, pretože
životnosť tej fotky je často krátka, ne? Lebo keď do mesiaca 2 predáš tú nehnuteľnosť, tak tie fotky idú do koša. Ne? Takže kdežto ten nejaký biznis, ktorému to fotíme, alebo interiérový dizajner, ten tie fotky používa na svoju prezentáciu dlho. Čiže to sú väčšinou web stránky a podobne. Takže áno, tam je veľký rozdiel. A tá cena sa počíta v tomto segmente skôr na hodinu. Tu na počet produktov, počet fotiek a podobne, metre štvorcové, tam sa povie, ja neviem, hodina fotografa, celý deň fotografa, toľko a fotíme. No, ale tak... To je niečo iné. Vyhodiť majiteľa na 2 dní z domu. Nemôžeme si dovoliť, nemá práve. To by bolo trošku náročnejšie. Ty určite už máš teraz v oku, že ktorá fotka aj na tých portáloch, keď si nimi prechádzaš, je dobrá alebo zlá, ale už keď si teda načal aj ten spôsob fotenia, vedel by si povedať, že povedzme tieto 3 kroky, keď dodržím, tak tá fotka bude ako tak použiteľná, prezentovateľná a nestratím sa úplne s ňou? OK, keď to budeš fotiť sám, tak začneme tým, že nebudeš fotiť tým systémom HDR, teda bracketingom, že fotiť preexponovanú, druhú podexponovanú, tretiu správnu, spájať to nejakom Photoshope alebo inom programe, ale budeš fotiť jednu fotografiu s čo najväčším dynamickým rozsahom. Či to bude iPhone, alebo to bude telefón, alebo teda Android, to úplne jedno, či foťák. Stále treba fotiť prvá vec do formátu RAW, do nejakého surového formátu, nekomprimovaného. Tam je ďaleko viac dát, aj z tých preexponovaných a podexponovaných častí, teda tieňov a svetiel. Čiže z toho RAWu, z toho surového formátu viem vytiahnuť celkom dobre vybalansovanú fotku, čiže to je prvá vec. Po druhé, určite použijem širokouhly alebo ultraširokouhly objektív, nie rybie oko, to v zásade nie. A prečo ten širokouhly? Lebo áno, predávame nehnuteľnosti, fotíme nehnuteľnosti, chceme tomu potenciálnemu virtuálnemu návštevníkovi na tom portáli ukázať ten priestor. Čiže musíme zabrať čo najviac. To, že medzi 15 fotiek sú 1-2 detaily nejaké pekné, architektonické, to je super, to občerství. Ale v celok musia byť širokouhlé fotografie, ktoré ukazujú priestor a ideálne u mňa ako 100% musí byť na každej fotografii, aby boli 3 steny. Vtedy ten človek chápe ten priestor už trojrozmerne. Ako náhle tam budú iba 2 steny, tak tá predstavivosť nie každého je taká, že si vie vybaviť toto ako priestor a nie ako nejakú plochú fotografiu. Takže áno, tá tretia stena nemusí byť taká istá veľká ako tie 2, ale trošku ju naznačiť, len trochu. Úplne iné vnímanie toho človeka je potom z tej fotografie, takže určite do RAWu, určite širokouhlý objektív a určite 3 steny. A samozrejme tie zvislé a vodorovné línie vyrovnať. Keď samozrejme nemá bežný človek takýto shift objektív, tak v softveri aj iPhone, aj Android, všetky majú túto funkciu vyrovnania orezu. Áno, trošku to oreže nevadí. Ale vyrovnať. Áno, človek proste nechce vidieť tie línie, hlavne tie zvislé, tak tie vodorovné už vôbec nemôžu byť naklonené, ale ani tie zvislé, lebo my ich vidíme našim okom stále rovné. Aj keď sa pozerám dole, aj tak túto líniu vidím rovno. Proste nemôže to byť naklonené, ani tak, ani naopak, ani dozadu. Ja som sa pri tebe naučil jednu vec a to je, že tým klientom vždy poviem, že dajte tú nehnuteľnosť do stavu hotelovej izby. Možno nie každý to poznáte, skúsme si to priblížiť. Ja len poviem toľko, že v tej inzercii vidím všeličo. Naposledy som tam videl čerstvo napečené buchty, ktoré patria na obhliadku, nie do inzercie, alebo guláš, ktorý sa tam chladil a množstvo špinavého riadu. Poviem vám úprimne, že keď som to poslal klientovi, tak sa ma spýtal, či ho pozývam na obed, alebo ideme na obhliadku. Takže stav hotelovej izby. Teraz snažím sa tých kupujúcich, ja teda, ty mi možno niečom opravíš, nastaviť tak, aby si upratali svoje osobné veci, ktoré možno nechcú, aby boli prezentované, alebo nie je potrebné, aby boli prezentované. Pretože ja im to teda vysvetľujem tak, že keď
pozeráme ako klienti na tie fotky, tak nás môžu rozptýlovať rôzne veci. Ale čo by si ty naopak možno v rámci tej hotelovej izby zachoval a potom sa pozrieme na to, čo teda dáme všetko preč. Jasné. Áno, ten hotel Look je veľmi dôležitý v tej prezentácii nehnuteľnosti. To z toho dôvodu, že opäť nie každý máme rovnaké schopnosti predstavivosti. Teda keď v tej izbe, v tej miestnosti bude príliš veľa rušivých drobností, prvkov osobných, fotografií osobných na stenách, ale aj vecí, tak priťahujú tú pozornosť a už neriešim ten celok. Čiže my sme nastavení tak, že doma nie každý z nás rád žije v nejakom minimalistickom režime a minimalistickej domácnosti, ale na fotke chceme ten minimalizmus. Lebo chceme si tam vedieť dopredstaviť to, ako my si tú nehnuteľnosť zútulníme, prispôsobíme. A ako náhle je to plné veci niekoho iného, jeho vkusu, tak je nám ťažko toto všetko v hlave odobrať, ako to robí umelá inteligencia, a vložiť tam niečo iné. Čiže preto to fotíme tak, aby to bolo skoro minimalistické. Samozrejme na tej kuchynskej linke kávovar necháme, nože odkladáme, to nerobí dobrú energiu a tak ďalej. Lieky určite nemajú čo robiť. Ovládače diaľkové kadejaké. Ja dokonca dávam preč aj rôzne malé rohože, malé koberčeky. Oni zase tak zmenšujú ten priestor. Aj v kúpeľni to dávame preč. A keď prejdeme už do tej kúpeľne, samozrejme žiadna kozmetika, drogeria, možno nejaká jedna flaštička voniavky, to je fajn. A či sú to kúpeľne, spálne, obývačky, kuchyne, treba to najprv v úvodzovkách odbordelizovať a potom to jemne dodekorovať. Čiže hovoríme síce tomu homestaging, ono to nie je homestaging, ten terminus technicus vyjadruje niečo viac, ale my tomu hovoríme dekorácia nehnuteľnosti pred fotia, dekoratívna príprava nehnuteľnosti na fotenie. To určite má svoj zmysel, svoje miesto, aby sme zase nemali úplne sterilnú, chladnú fotografiu. Takže tak, v zásade to sú nejaké také základné asi požiadavky a viem to aj zo skúsenosti fotografa, viem to aj zo skúsenosti makléra, že tí klienti k tomu nie stále pristupujú úplne pozitívne, keď im to oznámime, že buď to prosím všetko odložte do skriňa, kde to môžete, alebo nám dajte voľnú ruku a my to všetko vyhádžeme na chodbu alebo neviem kde a pripravíme tú nehnuteľnosť. A sú z toho prekvapení, že prečo, veď tu žijeme, veď to treba ukázať, že tak sa tu žije. Ale ten kupujúci si chce predstaviť, ako on by tam žil, nie ako niekto iný tam žije. Každý máme úplne inde nastavený, je to proste subjektívne vnímanie a preto to treba v takom neutrálnom móde tú fotografiu poňať alebo vôbec ten interiér. Ja sa potom stretávam s tým, že si prípadám ako sťahovák, keď fotíme tie nehnuteľnosti alebo skovávame z jednej izby do druhej, všetko prenášame, tak naozaj to fotenie niekedy dá zabrať, aspoň nám maklérom, ale takéto základné upratanie, presne ako hovoríš, aby to pôsobilo tak trošku čistejšie. Jednoznačne. Ja som tiež toho fanúšik. Hlavne ja to vidím na tých odozvách od klientov, keď im posielam tie ponuky, na ktoré by sme mohli sa ísť pozrieť, pretože často zastupujeme práve tých kupujúcich a dostávam takú spätnú väzbu od nich, že sem nechcem ísť, pretože to pôsobí tmavo, tuto to zase je také, onaké, tu je to zapratané a málo kedy si ten človek hneď na prvú predstaví, že on vlastne nekupuje to, čo je vybavenie toho hnuteľné, ale kupuje si vlastne ten byt, dom vyprataný. A nemusí to tam mať. Na druhej strane mal som takého výborného klienta, ktorý bol viac analytický a on nemal príliš predstavivosť zameranú na to, že ako by to tam vyzeralo, keď si tam doplní nejaký ten nábytok a koľko priestoru tam ostane, ako to bude pôsobiť. A ty už si načal práve tú tému, alebo spomenul ten výraz homestaging. Tam možno, keby si vieme povedať o tom, že čo to má obnášať, alebo my tú službu samozrejme máme v portfóliu, takže vieme to zabezpečiť tým klientom. Že čo si pod týmto môžem predstaviť?
Tak tá komplexnosť tej služby homestagingu zahrňa samozrejme aj nábytok. A všelijaké predmety, rôzne predmety do vybavenia tej nehnuteľnosti. A preto ja hovorím stále v tom našom ponímaní skôr o tej dekoratívnej príprave na fotenie, kde hovoríme o prehozoch, vankúšiky, kvety, podobne a tak ďalej, ale ten homestaging zahrňa samozrejme úplne komplexnú úpravu tej nehnuteľnosti, vrátanie vymalovania stien a dozariadenia nábytkom a tak ďalej. Dnes už ako keby ten trh trošku ustupoval skôr v prospech toho virtuálneho stagingu, nie toho fyzického, pretože samozrejme aj tu na našom trhu je veľmi málo takýchto firiem, ktoré sa venujú homestagingu tak profesionálne, majú tak obrovský sklad a široký sortiment vecí, že by sa to neopakovalo a že by sa vedeli prispôsobiť akémukoľvek typu nehnuteľnosti, interiéru. Je to zložité, čiže je ich málo. Preto ja odporúčam v tom prípade radšej robiť ten virtuálny staging, aj keď to negatívum je to, že v prípade opliadok ten nábytok tam už nebude. Čiže samozrejme niečo iné vidia na fotke, niečo iné v skutočnosti. Nie je to zavádzanie, takýto virtuálny staging, je to ukážka toho, ako by to mohlo byť. Samozrejme je dôležité, aby bolo v tej fotke označené virtuálne zariadené, digitálne upravené, vizualizácia, čokoľvek, aby ten klient vedel, že toto je iba možný budúci stav a nie je to reálny, aktuálny stav. Ale samozrejme ten virtuálny staging je ďaleko lacnejší, jednoduchší, ako to robiť fyzicky. To je jedna vec. Druhá vec samozrejme je možná aj taká tá virtuálna renovácia, to znamená premalovanie stien, výmena podlahy, výmena okien, dverí a tak ďalej. Čiže kompletne sa dá v zásade už dnes digitálne prebudovať tú nehnuteľnosť. Má to zmysel u pôvodných stavov ukázať, čo by z toho mohlo byť. Má to zmysel u holobytov, holodomov. Takže ale stále nezabudnúť označiť tú fotografiu, že je to niečo digitálne upravené. Ale na inšpiráciu toho. A na inšpiráciu, presne tak, čo z toho môže byť. Jasné, mnohí ľudia, ktorí aj investične kupujú, chcú vidieť, tak tuto viem rozdeliť, tú jednu miestnosť na spací kút a tak, výborne, dáva mi to zmysel, viem to prenajímať za 600 eur v takom kroku. Výborne. Chce to vidieť. Ale ako napríklad aj ten môj klient, ktorý potom vyslovene chcel si pozerať nehnuteľnosti, ktoré sú zariadené už, aj keď mal dobrú príležitosť kúpiť, povedzme, byt po kompletnej rekonštrukcii, ale bol úplne prázdny, tak sa aj tak rozhodol radšej ísť do niečoho trošku staršieho, používaného, ale ten nábytok tam mal a jednoducho jemu to viac napríklad vyhovovalo. Takže ja si myslím, že aj tie služby, ktoré kancelária napríklad aj naša ponúka, či už sú to virtuálne alebo aj do zariadenie, mali sme skúsenosť, že sme robili aj s bytovými architektkami a ponúkli tým klientom všetko na kľúč prakticky, alebo však aj si sám nechal zariadiť jeden celý dom minulý rok, ak sa nemýlim. Áno, presne tak, to bolo presne novostavba holo, bola v štandarde teda, ale úplne bez nábytku. A mali sme tam veľa opliadok. A tí ľudia tam chodili tak, nechcem povedať úplne bezprízorne, ale ten dom bol relatívne atypický, čiže nevedeli si to úplne štandardne dopredstaviť, mali pocit, že obývačka je malá, vojde tu, nevojde tu gaučovka. Tak sme sa rozhodli s majiteľom, že tam urobíme fyzický homestaging, na to my už nemáme teda úplne skladové zásoby, nábytku a podobne, čiže tam som použil služby externého dodávateľa a zariadili sme kompletne tú nehnuteľnosť a tí ďalší záujemci zrazu úplne sa inak správali na tých opliadkách. To je iné, keď prídem, sadnem si do tej gaučovky a pozerám, aký mám výhľad z tejto pozície, ako keď len tam chodím po tom niečom prázdnom, takže áno, má to zmysel niekde to zmysel nemá. Vráťme sa ale späť k tej skôr tvojej branži primárnej, alebo kvôli čomu sa tu dneska mám, a to je fotografia, video a vizuálna prezentácia. Ja som sa ťa opýtal, ty už si to aj jemne načrtol, alebo si tak rýpol do tej témy virtuálna prezentácia nehnuteľnosti. Zažili sme roky, keď sme boli zatvorení doma cez COVID, robili sa obhliadky napríklad cez telefón, video a podobne, ale už predtým, predtým si používal technológiu Matterport, ktorú si v podstate aj ako prvý na Slovensku mal.
povedz nám niečo o tomto, lebo stále to je ešte niečo, čo nie všetci úplne evidujú. Je to niečo, čo sa aj slovo Matterport sa začalo viac používať podobne ako Google, že ho googlím. Takže dostáva sa to do tých našich slovníkov, ale nie každý úplne vie, že čo to všetko znamená, čo je to za technológiu. Matterport je technológia, ktorá už v tom roku 2015, keď ja som začínal, bola v Amerike na trhu a vtedy, keď som sa rozhodol ísť touto cestou realitnej fotografie, už som ju evidoval a hneď som si ju teda aj objednával. Bol problém ju dodať do Európy, keďže vtedy ešte túto službu teda podporovali iba v Spojených štátoch. K tomu sa dostane možno neskôr, ale ten vývoj tej technológie, táto technológia umožňuje prechádzať sa po byte v tzv. Trojrozmernom priestore, ako keby som naozaj sa nachádzal v tom priestore. Už aj dovtedy boli virtuálne prehliadky, ale boli to skôr pospájané 360-stupňové fotografie, teda človek sa mohol preklikávať z jedného pohľadu do druhého alebo z jednej izby do druhej. Bolo to niečo už, ktoré ukazovalo viac ako štandardná fotka, ale bolo to veľmi náročné na výrobu, bolo to drahé. Fotilo sa to klasicky zrkadlovkami, 6 fotografií, ktoré sa spojilo do jednej vlastne gule a tie sa potom vzájomne pospájali v rôznych softvéroch. Bolo to náročné časovo aj finančne a prišiel Matterport, ktorý úplne revolučnou technológiou zmenil pohľad na tieto virtuálne prehliadky a cenovo priblížil možnostiam realitných kancelárií. Čiže vtedy nastal úplný rozmach. Ono až taký rozmach nebol, ako samotný Matterport predpokladal, ale narážalo to na rôzne obmedzenia z hľadiska aj GDPR, hlavne tu v Európe a podobne. Aj kontroverzných pohľadov niektorých maklérov, ktorí si mysleli, že to odfiltruje príliš veľa zákazníkov, ktorých by osobne zobchodovali. Až potom prišiel čas covidu, keď zrazu nebolo možné inak vykonávať opliadky ako virtuálne a vtedy buď telefón, ale ideálnejšie je Matterport, lebo už ani ten maklér nemusel ísť na miesto a tam hovoriť niečo cez rúško. Takže mal urobenú virtuálnu prehliadku a cez rôzne platformy online komunikácie, ako je Zoom a Teams a Google Meet a tak ďalej, sa to dá krásne zdieľať a sprevádzať toho. Môžu sa tam pripojiť aj 10-15 záujemcovia, čiže povedzme záujemca o byt, jeho, poradca dizajnu interiérového, jeho rodičia, ktorí tu budú financovať, všetci naraz si to pozreli, všetci sa mohli baviť s maklérom a zároveň chodiť po byte, koľko chceli. Ten najväčší rozmach Matterportu nastal práve počas covidu. Už sa to potom aj tak udomácnilo u mnohých maklérov a realitných kancelárií, ktorí to dodnes používajú ako štandard, ale nenastal taký prudký rozmach, ako si to predstavoval aj sám Matterport. Čiže dnes mám také nejaké štatistiky, že napríklad na nemeckom trhu má iba 10% zalistovaných nehnuteľností spravenú aj túto virtuálnu prehliadku. Je to rôzne krajina od krajiny. Dneska sú už aj ďalšie technológie, ktoré robia veľmi obdobný produkt virtuálnej prehliadky. Takže už aj tam je možnosť výberu. Aj pre kanceláriu, aj pre makléra, čo použije, ako použije. Takže asi v takom stave je to dnes. Ako ja osobne, ak môžem, ešte by som doplnil, že nie je to úplne určené pre každého možno, niekde to dáva zmysel, niekde nie. Je na maklérovi. On si vyskladá tú svoju marketingovú stratégiu a z akých médií on už musí vedieť ako profík, čo kde dáva zmysel. Mňa na tom Matterporte zaujala jedna funkcia, ktorú roky prezentujem tým ľuďom, ktorí mi chodia aj na obhliadky, alebo aj dopredu som im to hovorieval, že Matterport dokáže veľmi presne zmerať ten priestor, v ktorom sa nachádza. To je podľa mňa jeho veľká výhoda, lebo keď mám aj tie nezariadené alebo aj zariadené stavby, ale sem tam mi prišli ľudia s tým, že donesli si meter a merali si ten priestor a tak ďalej. A hovorím im, že v tom Matterporte si môžete spustiť funkciu merania a odmerať si to už predtým, či vám tam tá sofa alebo nejaká skriňa, čokoľvek, šatník
sa zmestí, ktorú si chcete priniesť do tej novej nehnuteľnosti. Takže to je tiež jedna z vecí, o ktorých sa málo hovorí, málo sa o tom vie, ale je veľmi praktická a dokáže ušetriť čas. Dnes už, keď doplním, dnes už aj Matterport má rôzne AI funkcionality, čiže už tam je na jeden klik možnosť odstrániť nábytok z naskenovaného priestoru a urobiť si tam len všetky tie miery, čiže vidím aj uhlopriečkové miery, vidím aj zvislé miery, všetko, takže má to zmysel, dáva to zmysel aj pri pôvodných stavoch, lebo mnohí si myslia, že Matterport to skôr pre luxusné. Naopak, ja si myslím, že to má veľký zmysel pri pôvodnom stave, kde ten byt je určený na nejakú úpravu aj dispozície, na celkovú rekonštrukciu, kde si už potom ten investor vie dopredu pozrieť, aké sú tam presne tie miery, čo viem, kam posunúť priečku a tak ďalej. Čiže ten Matterport v tomto je veľký pomocník. Samozrejme pri predaji na diaľku. Keď predávam nehnuteľnosť či v zahraničí, alebo ja neviem, ako bratislavský maklér predávam v Tatrách, v Košiciach, v Žiline, nemusím chodiť na každú opliatku, môžem urobiť prvú opliatku elektronicky, takto cez nejakú platformu, alebo len jednoducho mu zaslať ten link na samotnú prehliadku. A nehovoriac aj o ďalšej výhode, že sa z toho dá generovať pekný a relatívne presný pôdorys. Ale pre mňa ako povedzme kupujúceho, ktorý by chcel investovať niečo, jak si ty povedal, buď v zahraničí, alebo aj na Slovensku, v Tatrách, alebo niekde mimo svojho regiónu, kde pôsobím, tak ušetrím si na tie prvé obhliadky vlastne veľa času len tým, že si to pozriem dopredu, ako to reálne tam vyzerá, pretože ten Matterport zvyčajne odzrkadľuje tú realitu v celku dobre. Absolútne. Tam sa ťažko niečo zakrie. Tak. Na tú fotku, tak vyberiem si ten pohľad jemne iný. Áno, alebo sa zretušuje a tak ďalej, tu už je to horšie. Áno, tu je to náročnejšie, takže z tohto pohľadu určite vám odporúčam nebáť sa tej služby, keď vám ju aj ponúknem, či už ja, alebo aj niekto iný, tak je to pridaná hodnota pre vás v procese toho predaja. Nie je to úplne nič výnimočné, že mi zavolá človek z Košic, že je alokovaný do Bratislavy z pracovných dôvodov a potrebuje si tu niečo kúpiť. Takže ja vtedy veľmi rád využívam práve takéto technológie a odkazujem ho na takéto služby. Ja by som doplnil, ešte mi napadá, že nie len pri predaji, takto aj na diaľku alebo z iných dôvodov, ale aj pri prenajme. Však my tu v našej kancelárii praktizujeme tento prístup aj pri prenajmoch. A možno tu nie je ani celkom ten účel to, že aby ten záujemca o prenájom sa vedel poprechádzať v tom byte, ale skôr je to do archívu pre nás, lebo ten nájomca raz odíde a my máme zdokumentovaný celý byt v stave, akom sme ho odovzdali. Čiže toto je benefit pre vlastníka bytu. Ak to prenajíma cez nás, predpokladám, že aj iné kancelárie to takto asi aj robia, lebo každý si nejakým spôsobom by mal teda dokumentovať stav, v akom to odozdal. Vieme, že pri nájmoch sa stávajú kadejaké veci, že napíše sa do preberaciaho protokolu, že tam bol televízor, ale nenapíše sa, že tam bol, ja neviem, 70 uhlopriečka Sony a keď tam majiteľ si to príde prevziať kľúče zo schránky, kde mu to nechal ten nájomník, tak tam nájde možno krabicu hlbokú z minulého storočia. Ale je to televízor. Ja to robím pravidelne tým klientom, možno nie práve len tým Matterportom, ale využívam popri tom aj iné alternatívne služby, lebo je ich veľa a samozrejme takisto ani ty nemáš stále čas chodiť so mnou na všetky odovzdávania nehnuteľností a tak ďalej, takže aj to skenovanie, či už je to predaj alebo prenájom, keď sa odovzdávajú kľúče, keď sa preberajú kľúče, vždycky predtým je tá nehnuteľnosť nasnímaná a obidve strany dostávajú do mňa takýto výstup, aby nikto nemohol povedať, že toto tam bolo, toto bolo onak, alebo v nejakom inom stave. Preto ja si myslím, že napríklad aj to 3D má obrovský zmysel a potenciál. Určite. Ale zhodneme sa na tom, že sú aj nehnuteľnosti, kde napríklad to nechceme mať zverejnené. Či už sú to nejaké drahšie, exkluzívnejšie a ide to vyslovene tomu klientovi pred obliadkou. Viem, že ty máš trošku inú stratégiu alebo inú filozofiu pri tom predaji. Tak môžem aj tú svoju možno povedať, ale je to naozaj len taká moja, ani nepoviem, že skúsenosť, je to moje presvedčenie, že je to tak dobré. Asi každý sme presvedčení o tom, že tá moja cesta je tá najlepšia. Ja používam Matterport
tak, že samozrejme naskenujem každý objekt, ktorý mám v ponuke, každú nehnuteľnosť, ale nezverejňujem na portáli hneď tú virtuálnu prehliadku. Zverejňujem fotografie, pôdorys a video. Tú nehnuteľnosť mám naskenovanú. Ak už tam mám klienta, záujemcu, ktorý so mnou robí fyzickú obhliadku, tak v ten deň po fyzickej obhliadke mu večer, zároveň s protokolom o tej obhliadke, zašlem aj link na túto virtuálnu prehliadku, aby sa do tejto nehnuteľnosti mohol kedykoľvek vrátiť. Ale už s tým, že ju zažil fyzicky, hej, čiže už má aj tam tú emóciu u seba uloženú. Už keď to pozerá virtuálne, už tá emócia len vyplaví, už len vytiahne. Keď by pozeral tú virtuálnu prehliadku bez fyzickej návštevy, tak sa obávam, že mu tam bude chýbať veľmi tá emócia a môže ho niečo možno v tej virtuálnej prehliadke odradiť, nedvihne telefón, nepríde na tú obhliadku. Ale je to len moje presvedčenie, neviem, či správne. Čiže ja to robím tak, že až potom dostane ten link a môže až aj, myslím si teda, keď niekto hľadá byt, že si prejde za nejaký čas x bytov, už sa mu to všetko zleje, do tohoto sa stále vie vrátiť cez ten link, čiže tam už to má zmysel samozrejme. Ale viem, že ty máš iný názor. Takže... Iný názor. Ja mám k tomu také dve roviny, že jedna je pri tých menších, jednoduchších bytoch, kde tá virtuálna prezentácia možno ani nemá úplne odradiť od toho, aby tam prišiel alebo takto odradiť. Nemá byť tá motivácia toho, že keď si ju pozrie, tak buď nepríde, skôr ušetríš čas tomu majiteľovi možno niektorými zbytočnými obhliadkami, ktoré by aj tak neviedli k tomu predaju samotnému. S tým asi môžeme súhlasiť. Takže na jednej strane je to dobré také v úvodzovkách šetrenie toho času. Na druhej strane ja som radšej fanúšik toho, keď ten klient predtým, ako príde na tú obhliadku, dostane odo mňa ten link, ak ho nemám práve zverejnený. Môže si tam v kľude doma večer predtým, ako tam pôjde, pozrieť aj s manželkou, s deťmi, s kýmkoľvek, s priateľmi, do čoho ide, rozdebatovať si to a prísť na miesto už s tým, že chcem si iba overiť niektoré dodatočné veci, ale zažiť si tú nehnuteľnosť, ako sa v nej budem cítiť. Je to trošku možno iný prístup, ale za mňa každý má niečo do seba, takže ja fandím každému jednému maklérovi, ktorý to pre vás, milí klienti, urobí a sprístupní niekomu. Tak každopádne ten link alebo všeobecne tá virtuálna prehliadka má svoj zmysel. A či už ju použijem po alebo hneď na prvú v tej inzercii, je to už na marketingu, aký si zvolím, ale každopádne určite ten zmysel má. Teraz keď tak rozmýšľam, možno ani to nie je celkom cesta, možno ju použijem, že nedám virtuálnu do inzercie, ale pošlem mu to pred. Nie po obhliadke, ale predtým. Ale už mi volal, hej, už viem, že dojde. Takže a už teraz, lebo ja sa niekedy obávam, možno je to zase len nejaké moje presvedčenie, alebo možno nejaký pocit z toho, že ešte stále veľa klientov nie je schopných sa orientovať v tom Matterporte. Predtým sme hovorili, že mladšie generácie bez problémov, staršia generácia nevie sa preklikávať na mobile, už vôbec nie. Ale niekedy mám pocit, že aj medzi mladými ľuďmi nie sú všetci úplne rovnako nadaní na tieto nové moderné technológie. Nie každý vyrastal z PlayStation v rukách, takže bojím sa toho, že si to otvorí na telefóne, začne to tam niekde posúvať, niekde do bielej steny, už nevie ani čo, potom to dvihne, zrazu je na strope a nevráti sa mi z tej virtuálnej prehliadky, ktorá ho hneď omrzela, nevráti sa do môjho inzerátu, ale vráti sa na stránku nehnuteľnosti a tam ho niečo iné upúta. A už sa nevráti do mojej. To použije technológie, preto si myslím, že možno takéto v kľude doma, už keď som otvorím si to na počítači. Ale už má vybranú moju nehnuteľnosť. Už je v kontakte so mnou, už pozrel fotky, pôdorysy, lokalitu, už je naplánovaná obhliadka, tak vtedy mi ju pošlem. A skúsim to asi možno aj tak. Lebo keď sa dobre pamätáš, tak určite aj ty si sa s tým možno pohrával, virtuálna realita, okuliare. Keď to prišlo tie prvé, tak sa hovorilo, že nič iné už ani nebude, toto bude vládnuť svetu.
veľmi máličko, vidím to ešte u developerov, ktorí áno, majú pekné zázemie pripravené, kde si môžeš ten vzorový byt pozrieť a dodatočne ti tam ukážu aj iné varianty, čo sa prechádzaš, ale nie je to taká masovka. Nie, to sa vôbec v tom sekundárnom predaji, v tom second hande neuchytilo. Áno, u toho developera, ktorý potrebuje urobiť, jemu ten dom nestojí, byt nestojí, on nemá ako urobiť ten wow efekt. Toto je jedna z ciest, že urobí pekný showroom, nejakú obývačku, kde je, akože, ako to bude vyzerať, nejaký showhouse a tam ho posadí, dá mu okuliare. Spravidla po minúte je človeku zle, keď nie je zvyknutý na to. Takže, ale tá možnosť, to je wow. Akože my vám to predvedieme takto a virtuálne a budete si očami len navigovať. Je to super, ale mnohým to robí aj takú tú, neviem ako sa presne kineto začne, neviem, jak sa volá tá choroba proste, že začne sa točiť hlava a proste jednak to nevedia ovládať celkom, potom to niekto ovláda, naviguje. Má to nejaké svoje malé miesto u developerov, pretože tí dizajnéri bytoví, ktorí navrhujú tie interiéry, toto vedia vygenerovať už dneska veľmi pekne, vo veľmi vysokej kvalite. Takže určite tamto má nejaký priestor, ale nie v sekundárnom predaji. Ty si v podstate pred tými 10-11 rokmi priniesol na slovenský trh Matterport, ale teraz si priniesol možno takého konkurenta veľkého pre Matterport. Opäť si jeden z mála, nie na Slovensku, ale v Európe, ktorí majú túto technológiu zatiaľ. Skús to porovnať a povedať, že o čo sa jedná. Je to technológia, ktorá sa volá Giraffe 360, ľudovo tomu hovoríme žirafa. Je to na podobnom princípe poňatá kamera, 3D kamera teda, ale na rozdiel od Matterportu má v sebe aj fotoaparát, čiže s tým sa zvlášť fotí a zvlášť skenuje priestor, kdežto Matterport je iba skener, je to veľmi kvalitný priestorový skener, ale keď sa z toho robia fotky, tak to sú iba screenshoty. To je strašne ploché, proste to nie. Giraffe 360 má v sebe aj fotoaparát a má v sebe rôzne také fičuríny, ktoré majú iba zrkadlovky, napríklad aj ten tilt shift objektív, čiže viem si korigovať perspektívu toho obrazu už pri fotení a je to silne prepojené s rôznymi AI funkcionalitami. Ten hlavný rozdiel ale oproti Matterportu je, že produktom z tejto kamery je fotografia, virtuálna prehliadka, pôdorys, rôzne druhy videí, všetky samozrejme aj na šírku, aj na výšku, je tam klasická videoprehliadka celého priestoru, samozrejme natitulkovaná, nahovorená umelou inteligenciou, kde máme možnosť voľby rôznych hlasov. Dá sa z toho generovať príspevky na sociálne siete, je tam veľmi pekný pôdorys, aj presný, aj pekný, farebne oddelené miestnosti, samozrejme s brandingom kancelárie. A je tam napríklad trojrozmerný pôdorys, ktorý vieme otáčať a sledovať, aký je dopad slnka cez okná do bytu alebo do domu. Nastavím si presne, v ktorom čase to chcem, ja neviem, na obed o 12 alebo večer o 8 a presne vidím, ako mám dopad toho svetla do každej miestnosti. Čiže sú tam takéto rôzne vychytávky. Pre nás, pre fotografov, je výhodou to, že s jedným prístrojom robím úplne všetko. Pre klienta je výhoda to, že za kratší čas tam jeden človek všetko vytvorí, čiže nemusí tam raz otvoriť pre kameramana, raz pre fotografa, raz pre nejakého proste človeka, ktorý príde pomerať pre pôdorys základné údaje. Takže a samozrejme je tam aj cenová výhoda, keď si niekto objedná, teraz myslím najmä maklera, keď si objedná Matterport, fotografie, pôdorys a všetky tieto dielčie služby, produkty, tak ten výsledná cenovka bude ďaleko vyššia ako balík, mediaset, ako my to voláme, z tejto žirafy. Ako zatiaľ na Slovensku, takto tá technológia žirafy nie je nová, je tu asi 7 rokov. Založil to jeden pán z Litvy
žije na Floride v Amerike, ale celý výskum a tak ďalej, dokonca európske peniaze na to boli použité. Celé je to v Litve, obchodné zastúpenie je v Londýne a hlavný teda obchodný štáb je v Amerike, na Floride. S tým, že pokiaľ viem, na Slovensku určite len táto jedna, ktorú mám ja, a možno v Európe ešte nejaká je, ale skôr si myslím, že ani veľmi nie. Oni ju totiž testujú hlavne v Spojených štátoch zatiaľ, v Európe začne teraz niekedy predaj. A s tým, že tá pôvodná technológia žirafy, ktorá je tu už 7 rokov, bola určená primárne pre realitné kancelárie. Táto proverzia je určená primárne pre fotografov. To neznamená, že si to realitka nemôže kúpiť, ale skôr je to primárne takto určené. Aj celý ten pricing, ten cenový model je skôr našitý pre fotografov. Ale teda vo finále pre toho našeho klienta, ktorý príde k nám a predáva cez nás, tak vieme mu aj ušetriť trošku čas, urobiť veľmi kvalitnú prezentáciu zase na všetky možné kanály, pretože nie len nehnuteľnosti dneska existujú u nás na trhu. Jasné, samozrejme. A predáva aj video často, takže ja už som mal možnosť to teda vyskúšať. Fotili ste mi rôzne nehnuteľnosti, tie výstupy boli veľmi pekné a samozrejme aj môj čas sa trošku ušetril tým pádom. Takže ja osobne pre tých z vás, ktorí to nepoznáte, odporúčam. Určite by som sa pozrel po niečom aj takomto. A ešte by som možno dodal, že samozrejme tým, ako som spomínal, že je to silne prepojené s umelou inteligenciou, tak všetky výstupy z toho sú digitálne upraviteľné. Teda fotky môžeme takže debordelizovať a dať tam virtuálny staging priamo v platforme, čiže nemusím ísť do rôznych iných platformiem umelej inteligencie. Takisto sa to dá urobiť aj s virtuálnou prehliadkou, teda, že dať preč nábytok a vložiť nový, čo napríklad Matterport umožňuje, že dať preč nábytok jedným klikom, ale nevie to zariadiť. Tu vieme dať preč aktuálny nábytok a vložiť nový. Už samotný systém máme ale tak nastavený a mne sa to páči, že ako náhle urobím takýto krok, vo fotke automaticky mi píše digitálne upravené. A neviem to dať preč. Jasné, že keď tu vyťahnem tú fotku a pôjdem niekde do Photoshopu, tak to tam vymažem, ale to snáď nechceme robiť, ale proste áno, upraví sa to, ale je to tam automaticky označené, že nie je to reálna fotka. Takže nezavádzame spotrebiteľa. Nezavádzame, to je základ, lebo to sa stáva, neviem, či sme o tom už hovorili, či nie, ale dnes vidíme naozaj veľa fotografií, ktoré sú generované umelou inteligenciou. Proste niekto si nafotí či už telefónom alebo fotoaparátom miestnosť v stave, akom ju má a myslí si, alebo spoľahne sa na umelú inteligenciu, že samozrejme svetlo, kontrasty a všetko toto si tam že nastaví, ale že mu dá aj preč z toho rôzne nepotrebné veci a to dodekoruje zároveň. Všetko sa to dá robiť, ale hlavne v tých neplatených programoch jazykových, neobrazových, ten výsledok je častokrát taký, ktorý veľmi silno zavádza toho spotrebiteľa, pretože treba si uvedomiť, umelá inteligencia tú fotku prekreslí. Ona neupravuje do tej fotky, ona ju prekreslí a častokrát sa aj pomýli. Tak ako v texte halucinuje, tu sa pomýli, okno posunie trošku, alebo miesto jedného okna sú tam dve okná, na druhej fotke, na prvej mám len jedno a pozriem si 3 fotky a všade sú nejaké jemné odlišnosti, dokonca na jednej môžem mať dvere do nejakej miestnosti, ktorá tam vôbec neexistuje v skutočnosti. Ale neviem, akým spôsobom, ale prečo vôbec sú ľudia schopní takéto niečo vyexportovať na portály ako fotku reality. Áno, stalo sa to aj mne minulý týždeň, keď som naceňoval pre klienta byt, ktorý už predáva nejaký čas cez inú kanceláriu a našiel som si teda aj v ponuke a boli tam fotky, ktoré, keby som na tom byte nebol, tak by som nevedel, že sú nesprávne, pretože bola tam použitá umelá inteligencia na prezariadenie a renováciu a keby som tam prišiel na obhliadku už ako kupujúci alebo aj s mojim klientom nejakým, tak by som bol veľmi prekvapený, že čo sme vlastne si prišli pozrieť, že ten byt je diametrálne odlišný. A je to v podstate zapričené presne, ak ty hovoríš, nejakou chybovosťou, alebo ten algoritmus ešte nie je taký dokonalý, minimálne v tých neplatených verziách, kde sú tie staršie.
tak potom sa dejú rôzne veci na tom trhu aj v tej inzercii. Ale to si človek uvedomí, až keď prechádza reálne tými aj bitmi, aj tou inzerciou. My sme ešte jednu vec si nepovedali, okrem žirafy a týchto statických spôsobov fotenia povedzme z tejto našej výšky, často používame drona. Áno. U teba viem, že si viem objednať aj FPV drona, aj klasického drona. Obidva drony majú nejaké obmedzenia, výhody a nevýhody samozrejme. Má podľa teba zmysel aj v tejto dobe ešte používať drona? Ja si myslím, že stále ten dron je nedeliteľnou súčasťou tej prezentácie, najmä pri rodinných domoch, kde chceme častokrát aj to okolie nejakým spôsobom zdôrazniť. Áno, dotýkame sa tam stále potom aj toho súkromia susedov. Je to stály boj toho, že čo môžeme a čo nemôžeme ukázať. Nikto v tom nemá úplne 100% jasno. A samozrejme, keď robíme takéto zábery, tak sa snažíme nejakým spôsobom rozostriť objekty susedov, ale týmto tak degradujú tú fotku, mne sa to už potom ani nepáči. Ja si myslím, že buď to tam dať, tak ako to je a z veľkej výšky, aby sme nevideli detaily toho suseda, nie z 15 metrov, to určite nie. Čiže keď už som niekde na 100 metrovej výške a viac, tak ja si myslím, že tam už ten dotyk toho súkromia nie je. Ale určite to má zmysel. Určite to má zmysel aj pri bytových domoch, keď je to nejaká nová výstavba, nové sídlisko a v nejakej dobrej lokalite, tiež povedzme blízko prírody alebo v centre mesta, riek a podobne. Určite to dotvára ten obraz, hlavne tej lokality. Ale samozrejme aj tu už pribúdajú, zase budú ďalšie obmedzenia na používanie dronov aj u nás. A potom sú tie drony FPV také, ktoré vlastne ten pilot vidí to, čo vidí ten dron. Máte vlastne virtuálne okuliare a takto riadí ten dron a tým sa dajú robiť také prelety v interiéroch. A či to má zmysel, či nie, robíme to, ale ten najväčší zmysel to má asi tiež pri zdôraznení aj tej lokality na konci dňa, lebo tam, kde to dávalo mne zmysel, sme robili jeden penthouse vyslovene na nábreží Dunaja v Eurovej a tam to bolo pekné v tom zmysle, že večerný záber, dron je nad Dunajom, vidí UFO osvetlené a jedna otočka rovno vletí cez osvetlenú obrovskú terasu do toho apartmánu, bytu, preletí celý dvojpodlažný apartmán za 30-45 sekúnd a vyletí na opačnej strane a zase ukáže druhú stranu tej Bratislavy, tak toto je nádhera, lebo mi to dá komplexný obraz aj o lokalite, aj o interiéri. Ako je to perfektné, len samozrejme zmysel to má vo veľkých otvorených priestoroch, v nejakom malom byte to nedáva nejaký veľký zmysel, ten dron tam už potom sa v kuse krúti, takže keď sú pekné veľké izby, pekné veľké prechody, nie nejaké úzke dvere, tak tam je to úplne skvelé. A fakt zase ten rozdiel oproti Matterportu a videu. Matterport si musí ten človek sám režírovať, čo chce vidieť. Tuto dostane narežírované, čiže je to pasívny príjemca toho obsahu, ale ukáže mu fakt v 60 sekundách exteriér, interiér a má komplexný obraz. A v tejto rýchlej dobe si rád, keď dopozerá aj tých presne 60 tak. sekúnd. A odtiaľ už nech sa preklikne, buď na inzerát, alebo do Matterportu, ale ako takéto ten teaser, ktorý má vlastne len upútať toho človeka, je to perfektné určite. No, pamätám si časy, keď sa robili všetky tieto zábery takoutou riadenou prechádzkou po dome, zložitou technológiou, predsa len tá kamera aj všetko okolo nej, ktoré držalo tú stabilizáciu a zabezpečovalo tú stabilizáciu a podobne. Bolo to náročné, aj časovo náročné. S tým dronom je to podstatne rýchlejšie. Len tiež musíš vedieť, ten pilot musí byť veľmi zručný a musí mať nalietané v tých interiéroch toho dosť. Tak ale preto zase sa oplatí prísť za profesionálom a používať takéto služby. Ja sám by som si na to netrúfol. Lebo oni sú dneska, určite si videl, sú maličké drony, aj DJI má aj kadekto, proste rôzne malé, lacné, tieto FPV drony, dá sa s tým lietať vo vnútri, len musíš mať ten fortiel, musíš mať ten grif, proste inak to tak pekne nenalietaš.
Tak A stojí to samozrejme, čas. kade čo tam ešte môžeš zamotať sa do záclony a kade kde ten dron a trafí šampanské niekde, ktoré tam bolo nadizajnované a podobne. No, môže ho zrušiť. Teda fľašu neprevráti, ale pohár, áno. Stále si ale myslím, že tá ekonomická stránka toho celého je určite výhodnejšia v prospech objednania si profesionála, pretože jasné. natrénovať si toto stojí kopec dronov, vrtúl a všetkého okolo a času. Je to tak. Nie každý máme chuť do toho toľko investovať. Určite. Ale je to príjemný spôsob, podľa mňa, aj tieto drony, ako tú nehnuteľnosť zase ukázať možno trošku inak, neopozeranie, priniesť aj tomu môjmu klientovi, ktorý si ma objednal niečo nové, zaujímavé, alebo ukázať mu, že investujem aj ja, nemalé prostriedky do toho, aby som mu odprezentoval tú nehnuteľnosť. Tam je určite dobrý základ aj vtedy, keď mám, povedzme hlavne developeri, má nejaký veľký pozemok, ktorý sa ide naparcelovať a jedna fotka z hora urobí divy, lebo vieme v tej fotke vyznačiť presne jednotlivé pozemky aj s výmerami a do toho cez umelú inteligenciu začnú rásť domy na tom pozemku. Takže úplne geniálna vec, ktorú bez drona ťažko spravím, povedzme. Myslím si, že umelá inteligencia nahradí tú prácu toho realitného fotografa. Nechcem povedať, že úplne ho odrovná teraz, ale skôr všetko to, čo hovoríš, že iba ju napromptuješ a ona to už na základe možno nejakého street view v budúcnosti dokáže dorobiť? Tak už aj dneska sú takéto rôzne, aj my to testujeme aj v rámci Giraffe 360 máme takéto zatiaľ, ale to je beta, nevieme to vyexportovať, ale môžem ti to potom prípadne ukázať. Už tam robí takéto, ja neviem, ako by som ti to opísal, proste je to prepojenie z Google Street View samozrejme, čiže zadá mu lokalitu, on urobí tzv. Helikopter view, že aj poprelieta tú lokalitu a vyznačujú sa tam všetky body záujmu, školy, obchody, kadečo. Čiže to všetko je tam zobrazené a na záver sa zastaví pred alebo na mieste povedzme pozemku a tam vyrastie ten dom. Čiže úplne na jeden prompt to spraví. Teraz hovoríš úlohu, ktorú on spraví za minútu a voľa, kedy som potreboval na toto pol dňa roboty minimálne. Jasné, však samozrejme. Som si nastrihal len takýto úvodný záber. Áno, jasné. A toto je všetko také, že také plynulé pekne, nehovoriac o tom, ale nie, že nehovoriac, ale musíme si uvedomiť, že nie všetky lokality sú rovnako nafotené od Google, hej. Čiže Bratislava centrum je, áno, tuto veľmi pekne vieme urobiť, ale keď prídeme do malého mesta, alebo aj len tu vedľa do Ivánky, do Bernolákova, tam už je to z väčšej výšky nafotené aj pre Google, čiže už tam nie sú tie dáta, aby sme to vedeli takto pekne urobiť. Samozrejme New York, geniálne. Tak to je iné miesto trošku. Áno. Odtiaľ sme ešte ďaleko. Vidíš nejaké trendy do budúcnosti, ktoré začínajú sa teraz tak pomaličky objavovať a očakávaš, že sa aj u nás presadia? No, tak určite to bude všetko v spojení s umelou inteligenciou. Tá nám prináša rôzne veci. Samozrejme už dneska z fotiek sa dajú robiť pekné videá. Nie také ako niekedy slideshow. To už bolo potom také, že prežité, že to nechceme. Dneska sa dá z fotiek urobiť bez problému veľmi pekné video. Úplne, že ako... Ja si myslím, že keď niekto má fotky, má mať aj video rovno. Bez toho, že si zavolá kameramana. Má lacnú výrobu za, neviem, my to ponúkame, myslím, že za 80 €. Z tých fotiek normálne s hudbou, so všetkým, máš pekné video a ešte aj slnko sa v tom pohybuje, aj kadečo. Takže toto je určite taký trend. Veľkým trendom bolo v posledných období tie dynamické reelska, shorty a kadečo, proste, kde nábytok rastie z podlahy a padajú domy, steny a vyrastajú nové. Toto je také, čo ma ani celkom veľmi neoslovilo, ale možno to bolo dobrá uputavka. A myslím si, že toto zanikne. Nie úplne, ale to bol podľa mňa len taký pík nejaký. Ja si myslím, že sa to vráti aj tak skôr tomu kinematografickému zobrazeniu vo videu tej nehnuteľnosti. Čiže proste pomalé, pekné, plynulé zábery, lebo ten človek chce vidieť to, čo kupuje. Toto je uputávka nejaká, niečo búcha, padá a nejaká pekná maklerka je v tom, alebo maklér, proste
áno, na 20-30 sekúnd ako teaser. Ale tie YouTube videá, ktoré majú ísť na portály ako predajné a ktoré majú ukázať tú nehnuteľnosť tomu virtuálnemu návštevníkovi, tam sa ten trend vráti podľa mňa do pekných kinematografických plynulých videí, myslím si. Ja si tiež myslím, že mali sme aj takú éru, keď makléri skákali do bazénu a prilietali s vrtuľníkom a podobné veci. To takisto, bolo to tu rok a nejaký wow tam občas to úplne opadlo a teraz ich nahradila umelá inteligencia, ktorá skáče namiesto nich do toho bazénu. Tak. Takže už sa ani nemusíme namočiť v podstate. Ale myslím si tiež, že takéto tie efekty skôr na také spestrenie toho celého, že ešte určite ostanú na tom trhu. Ostanú na sociálnych sieťach asi, lebo tie si stále vyžadujú niečo nové, ako a priťahnú toho človeka. Algoritmy sú veľmi kruté a pozornosť človeka 3 sekundy je takisto veľmi krátka. Áno, len ja si myslím stále, že nehnuteľnosti sa predávajú na portáloch. Áno, už aj my máme tú skúsenosti, že aj zo sociálnych sietí príde kupujúci, je to zatiaľ mizivé percento, ale na tom portáli musí byť prezentácia faktická, pekná, aj s emóciou a tak ďalej, ale nie tieto kadejaké. Lebo áno, ako teaser áno, len keď som už videl aj na portáloch YouTubeové video na šírku plné týchto efektov, to už nie. Preto hovorím možno také spestrenie toho celého, že sem tam sa ten... Áno, jasné, ja urobím prechod do večerného záberu, ktoré dotvorí samozrejme AI. Presne to, čo si povedal, že z tých fotografií to video, videl som aj u teba nejakú tvorbu, už som to videl aj na internete, kde keby som nepoznal, akým spôsobom to bolo nafotené a vyrobené to video, ani by som si netrúfol povedať, že ten človek tam naozaj nečakal na západ toho slnka, povedzme. Jasné. A bežný spotrebiteľ naozaj nerozozná. Ale výroba je jednoduchá, lacná. Čiže ja každému hovorím, keď máte fotky, máte mať aj video. U teba ten trend toho videa, ako to vidíš? Volakedy sa hovorilo, že keď točíš na výšku, tak si úplný blázon, lebo to nikto nebude pozerať, všetko sa točilo na šírku. Teraz mám pocit, že sa to presne otočilo, že ak točím na šírku, tak si ľudia klepú na čelo, že čo to ten človek robí a mal by to zobrať na výšku. Postupne to zmenil Instagram, ja nás dostal na výšku, ale zase musíme asi, žijeme dobu, keď sa, alebo ešte v nedávnej minulej dobe bolo to, že urobme na šírku a nejakým piktogramom navádzajme človeka, aby si otočil telefón. Toto sa neujalo, čiže dnes, keď to chceme naozaj správne urobiť, tak treba natáčať dvakrát. Treba natočiť na šírku aj na výšku. Takže, milí klienti, preto toľko trvá. Tak a napríklad z tej žirafy máme presne to, že to produkuje aj. Takže ale tak nie každý si zase môže objednať žirafu, alebo točí aj tým, alebo aj my každú nehnuteľnosť. Ale tam neviem hlavne dostať makléra. Čiže ako náhle maklér, keď chce byť v tom videu, chce hovoriť, tak to sa musí ísť s kamerou proste. Je to predsa len veľká časová investícia, tak či tak do toho celého. Ale je dobré mať tie možnosti a vedieť s nimi pracovať, je to výhoda aj pre vás, klienti, alebo ľudia, ktorí zvažujete vôbec predaj, že môžete si na tom trhu naozaj vybrať tie služby, aké sa aj vám páčia, aké vás oslovujú a podľa toho sa rozhodnúť. Ideálne, keď zavoláte mne alebo Janovi, nebudeme sa brániť. Z toho nášho portfólia služieb, ktoré jednak aj ponúkame, ale sú za mňa aj také zaujímavé na tom trhu a nevidíme ich u každého. Ja si myslím, že sme prešli všetko. Ja ti veľmi pekne ďakujem, lebo myslím si, že si veľa ľudí aj trošku edukoval v tom, že čo by mohli očakávať od toho svojho makléra, alebo naopak, že čo môžem robiť pre toho svojho klienta. Takže ja ti ďakujem. A ja ďakujem za možnosť rozhovoru aj za nejaké to objasnenie pre tých aj našich klientov. Ja si myslím, že všetci si uvedomujeme, že žijeme dobu vizuálnu a pri predaji nehnuteľnosti je to extrémne dôležité, takže keď vám niekto bude ponúkať, či je to maklér alebo kdokoľvek, nejakú komplexnú paletu služieb, tak si tie služby pozrite. Aj kvalitu tej služby. Nie len to, že tá služba bude nejaká dodaná. Čiže dodávateľov je veľa, treba si vybrať toho správneho, ktorý vám dodá naozaj aj tú kvalitu. Ja vám ďakujem za pozornosť, že ste dopozerali až sem a niekedy na budúce. Vidíme sa zase. Majte sa pekne. Predávajte s nami rýchlo, výhodne a bez starostí. Remax. Realitné služby, aké si želáte.